Slobode pohybu! Biela revolúcia prišla podporiť protest proti privatizovaniu slovenského plynárenského priemyslu. Vlastný majetok! Sú to aj predstavitelia strany Právo a spravodlivosť, ktorí nás prišli podporiť. Akým právom nám bránite vstúpiť na vlastnú pôdu? 51% patrí občanom tohto štátu! Treba vylez von odtiaľ, Krysa. Nebudete pracovať s našimi peniazmi! Gorili! Nevieš, kým rozprávaš. Zásadky! Strana občanov. Kristy! Čo to robíte? Pošliapávate základné práva a slobody! 51% patrí občanom Slovenskej republiky! Ako si dovolujete brániť nám účasti na valnej hromade? Kto nás tam zastupuje? Odstúpte! Odstúpte, pustite ma ďalej! Pustite ma ďalej! Odstúpte! Pustite ma ďalej! Hovorcu! Chceme hovorcu! Chceme hovorcu! Miško! To z Bambelci. Miši, Krisi! Poďte von! Chceme s vami hovoriť! Naše peniaze si deliť nebudete! Prečo nejdu hovorcovia? Upozorňujem všetky policajné zložky, že nebude. Tento protest prišli podporiť minimálne dve politické strany, a to Právo a spravodlivosť, na čele s Peťom Buškárom a strana občanov Slovenska. Právomoci verejného činiteľa, už sú podané 3, môže byť kľudne aj 4, je podaný odpor, tak to berte láskavo na vedomie. Čas, kde si?